Želáme vám príjemný slnečný deň v Piešťanoch. Pozdravujeme všetkých remeselníkov. 170 remeselníkov prišlo na toto už tradičné podujatie, tradičné umelecké remeslá, ktoré pre vás organizuje občianske združenie Ľudové umelecké remeslá už od roku 2009. Dovoľte, aby sme spoločne vyprevadili krojovaný sprievod až do centra Piešťan a poprosíme, aby sme ich vyprevadili veľkým potleskom. Piešťany, tlieskame! Dovolte mi srdečne privítať tu za mňou stojacích prekrásnych krojoch oblečení aj v dobových kostýmoch mojich priateľov remeselníkov a nielen zo Slovenska, ale aj priateľov a zástupcov projektových partnerov z Čiech, z Ukrajiny a zo Srbska.